muži zákona zasahovali v 1. marcovú stredu v skorých ranných hodinách v jednom z rodinných domov v Novom meste nad Váhom. Dôvodom boli vyhrážky 63-ročného muža, ktorý vošiel do domu svojej 83-ročnej matky napriek zákazu a následne ju mal slovne a fyzicky napádať. 63-ročný muž sa vrátil do spoločného obydlia, kde žil so svojou matkou aj napriek zákazu. So svojou 87-ročnou matkou triasol, vulgárne jej nadával a povedal jej, že ani nebude vedieť a bude mŕtva. Po príchode policajtov sa mal i im slovne vyhrážať a podľa našich informácií ich 63-ročný muž i atakoval tak, že po zasahujúcich mužoch zákona hádzal zaváraninové poháre. Jeden z policajtov musel byť po ataku i ošetrovaný. Agresívny muž počas zásahu napadol zasahujúcich policajtov. Hádzal po policajtoch sklené predmety a vyhrážal sa im fyzickou likvidáciou. Zranenie jedného zo zasahujúcich policajtov si vyžiadalo lekárske ošetrenie. Podľa našich informácií mal 63-ročný páchateľ v minulosti kradnúť v jednom z podnikov na námestí Slobody a takisto mal poškodiť svojim autom i trávnik v areáli AFC Považan. Tentokrát skončil pred sudcom v Novom meste nad Váhom. Vyšetrovateľ odboru kriminálnej polície z Nového mesta nad Váhom obvinil 63-ročného muža zo zločinu útok na verejného činiteľa a prečinu nebezpečné vyhrážanie. David Cvitač, Televízia Pohoda.